Viete, kde si dnes skočíme? Pozrieť sa na jeden takýto byt. Presne tak, štvorizbový byt. Sme na ulici Výstavby v Košiciach na terase a je to 72 štvorákový byt s 3 nepríchodnými izbami, spoločnou obývačkou, zmenenou dispozíciou, lóžiou, pivnicou, komorou, proste so všetkým, čo štvorizbový byt má mať. Sme v zateplenom bytovom dome s vymedeným výťahom a udržanými spoločnými priestormi. Pozývam všetkých na obľadku.